SpaceX tento rok pôjde na burzu pre peniaze od investorov a bude organizovať IPO. Ešte predtým, ako SpaceX spraví svoje IPO, vyzerá, že najprv kúpi spoločnosť xAI, ktorú tiež ovláda Elon Musk, a tak vytvoria obrovský kolos, ktorý bude mať hodnotu viac ako $1 trilión. Je to veľmi zaujímavý trend, kedy vidíme, že Elon Musk so svojou satelitnou alebo svojou raketovou spoločnosťou, ktorá dnes vlastní aj Starlink, to znamená, že vlastnia tisíce satelitov, ktoré obiehajú okolo našej Zemegule, a spoločnosťou, ktorá chce dobiť Mars alebo dobiť vesmír. Zároveň ju spojí so spoločnosťou, ktorá kontroluje Twitter alebo teda X a kontroluje rôzne technologické a AI vymoženosti, napríklad AI bota Grok, iné ďalšie zaujímavé AI tooly, ktoré sú integrované do spoločnosti X. Myslím si, že táto fúzia je veľmi zaujímavá. Tí, čo sledujú Elona Muska, čo sledujú jeho spoločnosti alebo ako sa snaží kooperovať so svojimi spoločnosťami, myslím, že tento krok nebol až taký prekvapivý a som zvedavý, alebo uvidíme, ako dopadne to IPO, ale myslím si, že medzi retailovými investorami bude o túto spoločnosť veľký záujem. A myslím si, že, jak povedal Peter Thiel, I don't bet against Elon Musk, to znamená, že nestavil by som si proti Elonovi Muskovi. Myslím si, že to je to, čo definuje tohto človeka a čo je veľmi výstižné, a môžeme podľa toho usúdiť, či to IPO SpaceXu bude úspešné.